Amerika. Zadievčatia v koši, keď sme ešte boli, malovali sa vajíčka, len tak chudobne, zelinkami, to sa zakrútilo do handričky, cibulové šupiny a potrelo sa to potom slaninkou, aby boli také blišťavejšie, lesklejšie. Kúpalo sa tak, že ráno chodili malé deti kúpať, svoju rodinu navštíviť, krstnú mamu, tetu, tak. A popoludní, keď už bolo po litániach, tak sa išli mládenci, sa pobrali a išli od dediny k domu do domu. Pravda, každý už mal k tej vyvolenej, aby sa došli na potom. Núkali týma kraslicami, dali zajesť, vypiť, klobásky a tak ďalej. No a parfín tedy bol, pravda, drahý, tak to sa močeli už týždeň popredko, lebo aj dva pomarančová kvora vo fľaške a bolo toho viac. Na vrch sa dala handrička, lebo páč. No a s tým sa kúpal. Celú zarobí.
vôbec nemíňaš, daj ho sem. Už voňajú dosť. Jako, on ho šanuj si aj na budúci rok. On ho šanuje na budúci rok. Voď aj na rok.